Takže čaute decka, to je Timejka, tu je part 2 s tými juicy bombami. A ideme na to. Takže ako prvý ideme poradiť, takže to si takto dám. A ako prvý je candy, potom candy, ale jak candy tento, potom tento, potom tento a potom tento. Takto. Máme to. Dobre. Je tu candy cane. Vonia to ako... Ježiš, ja som si tým pofarbila nos! No. Toto si dá na... No. Je to dobré. Neleskne sa to moc. Ale je to v pohode. Ďalší. Takže musíme zrýchliť. Potom tu máme tento apple. Ten vypadá dosť napínavo a už je aj utvorený, takže... Ale ten sa červená dosť. Takže hej. Je to dobre podľa mňa. Ideme na ďalší. Dobre. Už tu máme iba posledné 3. Teraz tento zlatý. Na ten som sa poradne tešila. Ten veľa. To mi stačí. No? Podľa mňa je to dobré. Ideme na ďalší. No musíme rýchlo švíhať. Takže máme tu predposledný. Máme dobré to. A máme tu posledný, lebo som si už otvorila. Ten je tiež dobrý. Takže ahojte!